Firma BAM SRO v Stupave si od svojho vzniku v roku 2012 vybudovala status modernej a prosperujúcej spoločnosti. Zaoberá sa hlavne výrobou betónových plotov. Od roku 2014 ponúka jedinečné betónové ploty Bridlica, ktoré sú vernou kópiou prírodného kameňa. Úroveň firmy zvyšuje nielen pestrá ponuka farieb a vzorov, ale aj odbornosť spojená so skúsenosťami, dodávky na kľúč vrátane cenovej ponuky, montáž a doprava. Kvalita výrobkov neustále stúpa vďaka modernizácii dizajnu a technológií. V roku 2016 sa výrobná činnosť obohatila o drevený vzor a na konci tohoto roka pribudne obklad so vzorom Bridlica. BAM SRO sa zameriava aj na predaj útulných chatiek, záhradných domčekov, drevených altánkov, na predaj pletív a zváraných pletivových dielov firmy Retik, na predaj okrasných kameňov a obkladov z prírodného kameňa spoločnosti Kameň Slovakia, na predaj obkladov od firiem Vaspo, Stegu, Keramik Studio, Critex, Chelsea Stone a Magic Red. Firma zastrešuje predaj zeminy, štiepky, hnojív, mulčovacích a píniových kôr, predaj brán, lepidiel, škárovačiek a impregnácie od firmy Quickmix. Klientelu uspokojí ponuka dlažieb, svahoviek, palisád a záhradných doplnkov spoločnosti Semelrock, Beton Brož, Barabáš a AVB. BAM SRO udržuje pevné a priateľské kontakty so spoločnosťami, čo je jedným z atribútov jej stabilného rozvoja na slovenskom trhu.